Ty si tam tú klobásu zabudol. Ježiš, tá klobása tam má ísť. Ja nemôžem uveriť, že túto polievku navaril chlap. Chutilo to, ako by ju priniesla jeho babička. Pozerám do toho taniera a neverím vlastným očiam. Bolo to kyslé, ešte kyslejšie ako to kyslé víno. Ja neviem, ja mám pocit, že Ľubka im to mala prežúvať predtým, aby boli spokojní. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.